Pani, to som tu povedala, takže to len bolo v ústnej podobe. Tak to poviem, že bol veľký nápor. Takto 9 mesiacov ako zaviedla na daňový úrad a tak ďalej. Takže všetky tieto veci a máme na tomto úseku dve také ekonomky, ktoré robia všetko. Tak personálnu prácu, tak účtovníctvo a robia potom mzdy a robia rozpočet a robia programy Urbis. Čiže takto správy monitorovacie a tak ďalej, čiže tam nápor je veľmi veľký. A prakticky stíhame všetky termíny. Až nestíhame, ako požiadajte pani hlavnej kontrolky, ktorá napísala na celú stranu, čo všetko potrebuje. Ja viem, ako prácu robia moji ľudia podobno a jednoducho ich nemôžem preťažovať. A tak, jak som povedal, to, čo ste zrušili takto v decembri pred rokom, to tak uznesenie ako plánu kontrol, čo som ja navrhol, ja na plánu kontrol v júni, pretože vtedy bola PNS, ako 2016 či 15, tak potom ste to zrušili v decembri a ste jej dali ďalšie úlohy. Tedy som tu komentoval, že na to treba 4 hlavných kontrolorov, nie je tu kontrolorku na polovecu. Sme skončili už diskusiu, ja uzatváram rozprávu. Moment, ešte sa môže prihlásiť. Zatiaľ ste skončili diskusiu. Ale vy sa tiež prihlásite tak o slovo, dobre? No dobre, ale nerušte niečo, čo ste nezrušili. No. Tak sa prihláste rukou, ruky, tak ako hovorí, ako poriadku rokovacie. Môžeme ísť ďalej. A dneska tu na trhu. Tam doručujete ten rokovací poriadok. No, to sa tiež. Čiže nech sa páči, kto to chce. Pani hlavná kontrolka sa hlasila? Nie. Nech sa páči, pán poslanec Lizda. Ste sa hlasili. Stále apelujem na to, jedno to isté riešime na každom zasadnutí. Starosta obce versus hlavná kontrolórka. Už minule ste povedali, že nemáte čo schovať, tak jej dajte tie veci, ktoré majú dostávať. Ja si myslím, že nie je žiadny problém ju pustiť na Urbis a aby si to skontroloval. V žiadnom prípade na Urbis máme takto projekt bezpečnosti a má prístup takto na jeden modul. Pani hlavná kontrolórka, takto projekt má byť v roku 2013 vypracovaný. A sme robili v roku 2016. A poradové číslo, tak máme aj takto 4230, čo sme zaregistrovali. Takže jednoducho podľa projektu bezpečnostného má tam prístup a hlavná kontrolórka do vecí, do ktorých môže mať. A o tom rozhoduje štatutár obce. A projekt bezpečnosti. Nemôže. Presne. Tak to ste ešte nejaké otázky? Nech sa páči návrh na uznesenie. A môžeme ešte k tomu. To musí vždy to skončiť takým spôsobom, že kontrolka, ktorý náš orgán nám predloží taký dokument, že nemohla skontrolovať, lebo nebolo predložené. Áno, všakudne. Ako musí to tak skončiť, nemôžete, že by to nemohlo raz byť tak, že by dostala tie papiere a že by nám mohla dať konečne aj relevantný podklad, ktorý vyjadrenie odborné, ale časovom termíne, že to dokázal splniť. Ale musí jednať so mnou. Mňa musí pýtať doklady a ja viem, ktoré môže dostať. Mám tu zapisnicu. Takže 10.6.2016 9.00. Záznam z pracovného jednania na úrovni starostu obce, zástupcu starostu obce a hlavný kontrolór obce konania v ten deň, kde vtedy som povedal, že musí jednať buď so mnou kontrolórka, alebo s mojím zástupcom to, čo chce kontrolovať, pretože my vieme, že kde sú materiály, kto ich má a čo tam všetko je. Vtedy bola kontrola, čo sa týka tejto činnosti aktivačnej a menších služieb. Toto riadi zastupca. Ja riadím tak ekonomiku obce. A jednoducho pracujeme tak kvôli mojim ľuďom a ja viem potom, čo im môžem dať a robiť potom prehľadnú kontrolu. Jednoducho sa nestíha niekedy. Čiže tu niečo tajiť. Niečo tajiť. Všetko máme na webe. Komplet. Ale k tomu smerujem ako vždycky, že nás by bolo vhodnejšie, keby sa k tomu vyjadrila odborné stanoviska a verím k tomu, že zastupiteľstvo by ľahšie prechádzalo aj pre nás, keby dala k tomu nejaké stanovisko, kladné. Tak to poviem, že pani hlavnú kontrolórku treba nahnať, aby to stihla termíny, pretože 10 dní pred uzavierkou materiálov, ako pre vás, tak majú byť materiály na zastupiteľstve, také na sekretariáte. A stále na poslednú chvíľu je pani hlavná kontrolórka.
Takže od januára, kto dá po termíne materiály na sekretariat, tak ich nedám vonku. Lebo termíny sa budú plniť. A dnes máme taký jeden bod, kde termíny sú a 4 zastupiteľstva budúci rok a dopredu, aby ste vedeli poslanci všetci. Aj program hlavný je tam. Budeme tomu ako keď tým zastupiteľstvom budeme rozhodovať my poslanci, lebo je to nám vyradené. V poriadku, ja dávam návrh. Tak sme o tom rozhodovali. Dobre, ďakujem ti asi všetko. Tak zákon hovorí, že najmenej Najmenej raz za 3 mesiace sa stretnú zastupiteľstvo a rozhodujú o tom obecné zastupiteľstvo. Starosta môžeme nám, ale stavíme si. ja nemám, tak to navrhujem, tak to predkladám. A vy o tom rozhodujete. Ďakujem. Takže nech sa páči návrh na vynesenie. Myslím, číslo 259 2016 OZ, obecné zastupiteľstvo na Levko vyberené na vedenie správu výkonu finančných kontrol hlavnej kontrol po 3. štvrtku 2016 zasadania OZ dňa 21.11.2016. Tam treba zmeniť dátum, nie 21.11. na dnešný dátum. 19.12. Takže takto všetci za. Úprava. Vo číslo 8, inventarizácia, tak obce ku 31.12.2010, to je 39.2015. Takže máte tam všetko popísané, ako dlhodobý stav, všetko komplet. Takže otváram na to punktovodu rozpravu, nech sa páči. Ja by som mal návrhu na vyradenie majetku v zmysle príkladu starostu obce a tak ďalej. Bavili sme sa na finančnej komisii. Nemôžeme vyradzovať nejakú budovu, nemôžeme vyradzovať pozemky, zariadenia a tak ďalej. Pozemok dvor. Aj napriek tomu tu je v tomto dokumente. Áno, mám to doplniť. Všetko? Zatiaľ. Dobre, nech sa páči, pán Maršanka. Mám to doplniť pán právny zástupca obce na požiadanie pána predsedu Strednej inventarizačnej komisie. Boli sme za ním s tým, že slúbil, že to ako písomne pomôže. Na vysvetlenie pre poslancov, aj pre komisiu finančnú. Ja by som k tomu chcel dodať toľko. Návrh na vyradenie je dokonca povinnosťou vyradiť z majetku obce, pokiaľ majetok prešiel nejakým spôsobom na inú osobu alebo niečo zámenou, kúpou alebo zmenou nejakou inou. Čiže to zrejme, tu je postup asi taký, že sa predkladajú nejaké zmluvy, návrhy a nedošlo k vyradeniu treba z minulosti, čiže vyradiť majetok je povinnosťou, pokiaľ už ten majetok tu neexistuje na základe určitých právnych skutočností. Je pravdou, že mi to predložila pani Lapšanská tomu aj pán zástupca. Ja som fakticky jedným slovom som mi to ešte nedal, bolo tak, že to dáme na ďalšie zastupiteľstvo a nejak mi to ušlo. Ja to, mne osobne to priznávam, ja to písomne to aj dám im, že kde je ten majetok a prečo je navrhnutý na vyradenie. Pokiaľ ten majetok ešte existuje, samozrejme nie je možné vyradiť, pokiaľ je vo vlastníctve alebo správe obce. Pokiaľ už tak nie je, tak potom, tak ako som už povedal, je povinnosťou aj vyradiť komisne. Ja môžem to aj dodatočne aj ešte do ďalšieho zasadnutia túto správu poslancov aj podať. Čo sa týka toho, my nemôžeme vyradzovať, pokiaľ nebudeme mať vyjadrenie budovu a jednotlivé pozemky, ktoré tu sú navrhované. Pozemok, dvor, budova, kotóne. Pokiaľ vieme, ju užívame, máme ju v tomto. Jak ju môžeme vyradiť? Jednoducho to nejde. Nie, na to kotóne musíte. Jak je zdravotné stredisko. Takže neviem vám že tieto veci prakticky nemôžeme. Aby som nestrelil niečo dobré alebo zlé, alebo neboli pochybnosti, radšej sa na to pozriem a tak môžem to vysvetliť. Takže teraz, keby som povedal niečo, nemusí to byť pravda.
takto doplním to, že viackrát takto sme takto rušili nejaké firmy, potom sme to zlučovali a typický príklad je, keď sme v roku 2019 zlučovali pod jednu tak DZOčku, ako TPRčku, všetky tie naše tak DZOčky. Takto tam šlo ako zdravotné stredisko, tam šlo tam potom takto vodovody kanalizácie išli a službujúce na tam sa mohlo stať, že tam tých prevodok tak niečo sa tak opomenulo. Poviem ako príklad, že na meno mojej manželky bola napísaná ako vodárne zdravotného strediska, takto pozemok na zdravotnom stredisku. Takže takéto veci treba na potom vysporiadať. Takže potom k tomuto návrhu s tým, že toto tak uznesenie Ja to môžem hovoriť, pokiaľ je to možné, ja to dám ešte aj treba z priebehu budúceho týždňa, keď sú tie málo dní. To nie je problém, čo sa pozriem do toho, pozriem si zmluvy, prevody, ako to bolo. Môžem dať aj ešte pre zasadnutiu ďalšieho obecného zastupiteľstva. Pokiaľ je to možné. Pokiaľ nie, záver inventarizácie pre informácie z priebehu informácie dobré hovorím, že nie je to konkrétny záver, lebo keď sa to nemusí schváliť. Takže aj toto by bolo času, že tam bude všetko presne napísané. Pán poslanec Silka, počuli ste, že to ešte nie je schválenie inventórie. No to je to návrh na vyradenie majetku. Ale ešte tu nie je návrh na vyradenie, vy neschváľujete, tu sa nič neschváľuje, to je fakticky informácia o Ale je tu napísané, že schváľuje. Čo to je? Tak to máme schváľuje, Schváľuje, ja som nevidel uznesenie. Prepačte, ja som ten taký materiál nemal, takže nič jednoducho tak, že toto tak uznesenie sa posúva na ďalšie zasadnutie. To nie je problém. Prakticky tým, že nemáme tam tie pozemky, nemôžeme to predňovať. Takže s tým, že tento bod sa posúva potom na ďalšie zasadnutie. Dobre, Ale pritom môžete vy tu menovať likvidačnú komisiu. Tam máte nejaký návrh, tam predseda člen vašej strany. ešte by som sa chcel opýtať, máme tu pána Richvajsa. Vyradenie motorovej striekačky TPS 12. To znamená, že vyraďujeme, je nefunkčná, alebo sú už v tom stave, že to už nie je možné. Aj vozidla, ktoré sa vyraďujú, aj tieto striekačky, to oprava je drahšia ako zakúpenie nejakej druhej. A máme možnosť aj brať iné striekačky od hasičov, ktoré sú v použiteľnom stave a bezodplatné, takže starých vecí, ktoré sú už fakt, že v takom stave, že sú nepoužiteľné, teda sa zbavovať, jak sa povie. Takže potom záver ako k tomuto bodu programu s tým, že jednoducho sa to bude ako na vedomie tak informácie a takto bez záveru s tým, že sa posúva tento bod. Celý bod, tak vypísaný, ale vypísaná komisia a potom my sa to celé. Takže takto možno prijať potom za uznesenie, takto pod tým číslom, že tento bod sa prekladá na ďalšie. Dobre, skúsim, čo ma formulovať. Ako z titulu, že tam treba doplniť tento pozorný. Ale nemusíme to dávať uznesení. Preskočila, čo budeme o tom niekedy na najvyššie zastupiteľstvo. Tak to máme takto prejednať, a tam dáme potom vetu, že sa poslúva do Dobre, v poriadku, takže bod číslo 9, informácie z komisii OZES a napisniciach z toho vypadajúce dávajú. Prosím otvárať k tomuto bodu tak rozpravu, na to tam popísané statističné návrhy. Máme tam komisiu KOC.
žiadne, teraz takto pán zastupca, ty si mal tam takú nejakú poznámku, že pani Marová, že sa vzdala ako v komisii šéfa a potom, že to potom siahla späť. To tak potom vylučila tam bod A, že berie na vedomie, ako zaniesla pani Marovej, sa povedal, že vzdala si, by to povedal, a potom povedal, že chce pracovať. A na miesto nej potom, takto sa tam navrhoval pán Pitr. Takže doporučujem, že môžeme ako pána Pitra doplniť tam na počet na komisie, ako do komisie, pretože aj tam pracuje, takto dosť aktívne, a to Ačko dáme vonku. Takto bezpredne na komisie, však. Čo som nerozumel, ako Ačko nepovedal? Ačko, že... Tak Ačko nepôjde, že sa spadli ako pán Pitra, lebo to tam počne. Že doplnenie. Takže sa páči na organizáciu. 360 2016 obecný zastupiteľstvo na Letopole schvaľuje pána Ernesta Pitela na Letopole ulici pri Stražníckom potoku za člena KVP pri Oze. Takže prosím, prevedať. Ďakujem pekne všetkým poslanci za... Toto máme ďalšiu komisiu, táto sociálnu bytovú, takže otváram tomuto bodu rozprávu. Pokiaľ nikto nevystupuje, tak sa páči na Uznesenie číslo 261 2016 obecné zastupiteľstvo na Letopole byli na vedomie informácie zasadania komisie sociálnej bytovej pri Oze na Letopole z dňov 11.10. a 7.11.2016. Takže prosím, to je viac poslancov. Ďakujem pekne všetci za. Ďalšia komisia kultúry, mládeže a športu. Takže napríklad prakticky taký krátky popis bodovú rozprávu, takže otváram tomuto rozprávu. Pokiaľ nikto nevystupuje, sa páči na Uznesenie číslo 262 2016 obecným zastupiteľstvom na Letopole byli na vedomie informácie Komisie kultúry, mládeže a športu pri OZ na Letopole zo dňa 3.11.2016. Takže prosím, kto je za? Ďakujem pekne všetkým za. Komisia finančná a správy obecného majetku. Ako tam tiež ako popis v dôvodovej správe. Takže tam na rozprávy tomuto bodu. Pokiaľ dovolíte, že sa hľadáme, Uznesenie číslo 263 2016 obecný zastupiteľstvo na Letopole byli na vedomie informácie zasadania komisie finančnej a správy obecného majetku pri OZ na Letopole zo dňa 18.10. a 11.11.2016. prosím, kto je za? Poslanci za. Takže komisia tak finančná a správy takého sa majetku. Máme tam tiež popis, všetko, čo tam takto prešlo, ako v komisii, čo sa prejednalo. Takže otváram rozprávu k tomuto bodu. Pokiaľ sa nehlási, Uznesenie číslo 264 2015 obecný zastupiteľstvo na Letopole byli na vedomie informácie zasadania komisie stavebného územného plánu a životného prostredia pri OZ na Letopole z 10.11.2016. prosím, kto je za? Uznesenie číslo 266 2015 obecné zastupiteľstvo na Letopole schvaľuje žiadosť Martina Vodielku bytom 2.755 na miesto 31 0533 na Letopole v veci žiadosti upraviť byty predané na zasadaní komisie stavebného územného plánu a životného prostredia pri OZ na Letopole z 10.11.2016. Takže prosím, kto je za? Ďakujem pekne, všetci poslanci za. Teraz pristúpime do jedného bodu, ale ja som si pripravil. Takže bod číslo 10. VZR, CR, číslo 11, 2016, výšky úrady za sociálnu službu uspôsobili určenia patrienia do ľudí pre seniorov a špeciálne budovania delegovaných ľudí. Čiže prakticky to OVZNK, ktoré bolo zverejnené takto 14 dní ešte, takto pred 21. novembrom, prakticky diskusia aj v komisii sociálnej, aj v finančnej, aj v správnej rade sa potom dopracovalo k tomu, že sa pripraví ako dodatok číslo 2 k
naozaj sa už tejto veci